Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Viera je z počúvania, alebo keď veríš, nie si sám. Takto som nazval dnešný príhovor alebo kázeň. A chcel by som sa venovať tejto vitálnej funkcie nášho duchovného života, teda viere. Asi viete, že toto je citát z písma Viera je z počúvania, ekumenický preklad v 10. kapitole Rímanom, v 17. verši, prekladá toto slovo hlásaním, ako že viera je z hlásania a hlásanie z Kristovho slova. Asi ste zvyknutí na Rváčkov preklad viera je z počutia a hlásanie z Božieho slova. Táto alternatíva je prípustná, čo sa týka reči. Jasné, že počúvanie je tam, kde je hlásanie a ten základ toho slova je počúvanie aj v hebrejčine, aj v gréčtine, takže nemusíme o tom veľa diskutovať. V tomto texte, v 10. kapitole Rimanom, je jasné o kázanie Božieho slova, o tom, že ak niekto má uveriť v evanjeliu, tak musí ho počuť. Nemôže si to nejak vymyslieť, alebo priznať to nejakou snáď logikou, alebo to odvodiť z prírody, alebo niečo také. Jednoducho, evanjelium sa musí zvestovať a ten, kto má veriť alebo chce veriť, ho musí počúvať. Toto počúvanie je samozrejme fyzické, ale ja sa dnes chcem venovať viere počúvaniu, ktoré je viac vnútorné, kde nejde len o fyzické počutie, o to, že máme nejaký akustický vnem, ale kde vnútri niečo prežívame pri tom, a preto som to nazval, keď veríš, nie si sám. Možno by sme mohli začať upozorením na význam viery. Je dobré sa občas znovu vrátiť k takýmto vážnym otázkam, ako je viera, alebo láska, alebo slovo Božie, alebo poslušnosť. Proste pojmy, ktoré jasne hovoria o vitálnych funkciách nášho duchovného života. A nie sú to veci, ktoré si môžeme nejakým spôsobom zvoliť. Ako povedzme, Rímanom 14. kapitola hovorí o tom, čo nie je úplne podstatné pre to, či žijeme duchovný život. Napríklad, či sme vegetariáni, alebo nie, alebo či svetíme taký deň, alebo nejaké obrady robíme, alebo kam chodíme do zhromaždenia, či do kostola. Toto nie je vitálna funkcia, ale viera, keby sme to prirovnali, povedzme, k životu fyzickému, tak náš život, podľa Kolosanom, 3. kapitola, 1. 2. verš, tam je napísané, že váš život je skrytý s Kristom v Bohu. A náš život, to, že duchovne žiješ, že máš znovu narodenie, zdroj tohto faktu je nie v tebe, vo mne, ale mimo mňa. S Kristom v Bohu. A je to niekde mimo. Samozrejme, že vo mne sa to prejavuje. A ja nechcem teraz tvrdiť o nejakom mimotelovom, nejakých mimotelových skúsenostiach alebo niečo. Ale je jasné, že ten zdroj nie je v mojej mysli, v mojom srdci, niekde vo mne. Ak by sme toto prirovnali k srdcu, teda, že tam je zdroj života v srdci, a toto je mimo v tej metafore, lebo je to v Bohu, tak viera, o ktorej dnes chcem hovoriť, je hlavná tepna, aorta, alebo
sacovnica, ktorou sa tento život dostáva do mňa, do mojej existencie. A diabol to dobre vie, a preto prvé, čo napadne, je viera. A to sa dá robiť rôznymi spôsobmi. Takže preto by som chcel, aby sme dnes hovorili o viere, o takých podstatných aspektoch, alebo o podstatných vlastnostiach viery, ktoré môžeme pozabudnúť, keď sa sústredíme na nejaké vedľajšie prejavy viery. Viera je veľmi zložitý jav. Aj v písme máme vieru rôzne chápanú, alebo ak chcete definovanú. Asi najznámejšie je rozdiel medzi Pavlovým chápaním viery, ktorý hovorí, že ospravedlnenie sme z viery, bez skutkov, a Jakub, ktorý hovorí, že aj démoni veria, a že teda musíme s tou vierou niečo robiť. Ľudia, ktorí radi spochybňujú Bibliu, samozrejme to stavia proti sebe. Nie je veľmi ťažké pochopiť, že tieto dva aspekty viery sa jasne doplňujú. Ale toto teraz idem rozoberať. Dôležitosť viery je v písme veľmi jasne zdôraznená v niekoľkých textoch a ja ich teraz rýchlo zacitujem, aby ste asi vedeli, že odkiaľ vychádza. Známy je text Hebrejom 11.6. Bez viery nie je možné páčiť sa. Tam je dodané, že Bohu, ale text pôvody to nemá. Jasné, že Bohu, ale keby sme to rozšírili, ak zistí niekto o vás, že mu nedôverujete, že mu neveríte, tak sa mu nebudete páčiť. Nie je možné vstupovať do nejakého vzťahu bez toho, aby tam bola nejaká dôvera. V momente, keď skončí dôvera, skončí vzťah. Takže tento autor hovorí o Bohu, lebo hneď potom pokračuje. Kto prichádza k Bohu, musí veriť, že existuje a že odmení tých, ktorí ho hľadajú. Lukáš 18. kapitola 8. verš. Nájde syn človeka vieru na zemi, keď príde? Otázka. Čo bude hľadať syn človeka? Vieru. Trikrát je v Novom zákone citát zo Starého zákona: spravodlivý bude žiť z viery. Rímanom 1.17, Galatianom 3.11 a Hebrejom 10.38. Spravodlivý bude žiť z viery. Z čoho žijeme? Z viery. Ako vieríš, tak žiješ. Podstata. Ten život je skrytý v Bohu, ten je v Kristovi. Ale tak sa prejavuje v mojej existencii, v mojej mysli, v mojom konaní, ako verím. 2. Korintianom 13.5. Seba skúmajte, či máte vieru. Sami sa skúmajte. Niektorí ľudia nemajú radi seba skúmanie a môže byť morbidné seba skúmanie. Keď nie je konané pod vedením Svätého Ducha, tak seba skúmanie je veľmi riskantné. Takže je to v písme 2. Korintianom 13.5. Takže máme to citovať, ale máme sa to učiť, čo to znamená. Samozrejme, že treba dať pozor, aby sme sa sami nesúdili, lebo na inom mieste je varovanie, aby sme sa sami nesúdili. Boh je, ktorý nás súdi. Znovu, zložitá vec, nejdem to rozvedať. Prvý list Petrov 1.7. Vaša vyskúšaná viera je vzácnejšia ako pominuteľné zlato. Boh skúša našu vieru a tým, že ju skúša, tak nás nejakým spôsobom pripravuje na stretnutie s ním. To, ako nás bude hodnotiť, bude podľa toho, akú vieru, vernosť, aký vzťah sme k nemu mali. Mnoho ostatných vecí nás nezaujíma. Jeho zaujíma naša viera. Môžete robiť veľmi dobré veci, ak nie sú z viery, tak je to hriech. Čo nie je z viery, je hriech. Viete, že to v Biblii napísané? Môžete robiť veľmi dobré veci. Každý vám bude tlieskať, budú nadšení. Wow, to je obetavý človek. Boh hovorí z viery? Nie. Hriech. To je vážne, nie? To je vážne. Nepochopenie viery, toto je moja téma. Ja mám dojem, že aj medzi veriacimi sa veľmi rýchlo, a to je diablovo dielo, zdôrazní niečo iné z viery. A
zdá sa mi, že väčšina tých takých vedľajších dôrazov na vieru má niekde základ aj v písme a je čiastočne pravdivá. A to je na tom nebezpečné, keď z niečoho, čo je marginálne, okrajové, urobíte niečo podstatné. To je návod na veľmi, veľmi nebezpečnú situáciu. A nakoniec sektárstvo tak vzniká, že zoberiete nejakú pravdu, ale si ju vyberiete a postavíte ju do centra. A ona nie je v centre. Takže niekoľko všeobecných pohľadov na vieru. Keď povie Slovák, verím, že to bude, tak väčšinou hovorí o tom, že má len domnienku. Že má takú nádej, že to snáď sa stane, alebo že to tak je. Aj keď zaujímavé, že slovník slovenského jazyka hovorí, a presne citujem, že viera je pevné presvedčenie o jestvovaní, o správnosti niečoho, je to verejne. Takže ma prekvapili slovníku slovenského jazyka, lebo ja nemám dojem, že keď Slovák povie, že verí, takže chce povedať, myslím teraz bežný Slovák, nie je veriaci, ktorý verí v Boha a spolieha na neho celým životom. Pevné presvedčenie o jestvovaní, o správnosti niečoho. No, ja teraz, toto je samozrejme otázka dojmu z toho, čo ľudia hovoria. Ak máte takýto dojem, tak ste presne podľa slovníka. Iná taká definícia viery je, že je to môj názor. Tvoja viera je tvoj názor. Nikomu to nevnúcuj. V momente, keď to začneš rozširovať, akože toto by každý mal veriť, tak je to arogancia. To je bežný názor dnešného človeka. Osobné presvedčenie, to je moja viera a ostatných sa to nemusí týkať. Preto som nazval, dal podnadpis celé tejto úvahy alebo kázni, že keď veríš, nie si sám, pretože mám dojem, že niektorí veriaci, veľmi dobre mysliaci ľudia, zvlášť ľudia, ktorí sú pokorní, teraz myslím vážne pokorní, sa snažia nikomu nič nevnúcovať. Pretože oslobodiť iných k tomu, aby mohli myslieť, ako chcú, je jednou zo zásad písma. Nemôžeš veriť, ak nie si slobodný. Myslím, vnútorne slobodný. Viera predpokladá slobodné rozhodnutie. Ak ťa niekto manipuluje a vnúcuje ti svoju vieru a ty tomu uveríš, tak si nie slobodný človek a tá viera nie je to, čo má byť. Toto vidíme v záhrade Éden, alebo pri marnotratom synovi. Otec, keď syn povedal, ja ďakujem pekne za to, čo tuto u vás je, mňa toho mám dosť, ja idem preč, daj mi to, čo mi prislúcha, tak otec syn začal trhať vlasy a povedal, nikde nejdeš, tu musíš sedieť, si môj syn a beda ti. Tak dal mu choď. Dobre, je pokora kresťanská v tom, že ja poviem, no tak ja verím v Pána Ježiša, ale to je môj názor. Keď niekto chce veriť v niekoho iného alebo niečo iné, to je jeho názor, má na to právo. To je ešte pluralitný názor alebo pluralitný postoj. A zdá sa, že mnohých kresťanov to veľmi chytá, pretože je v tom isté oslobodenie iných, vyjadrenie pokory, ja sa môžem mýliť, možno, že nie úplne správne verím, možno, že to má nejaké chyby, tak som radšej ticho o tom príliš nehovorím. A keď niekto veľmi o tom hovorí, tak ho nazvu fundamentalistom, arogantným, alebo nejakým fanatikom, ne? Pretože on, alebo ona sa snaží šíriť svoju vieru. Takže ako vidíme, za tým je niečo biblické, že teda oslobodiť iných, ale ak to ide tak ďaleko, že spochybním to, že mám o tom hovoriť, je to asi tak, ako keby som povedal, viem, že tento dom hovorí, ale to je môj názor. A chcete, zostaňte tu. Hop, ale tak to je o niečom inom. Prečo je to o niečom inom? Richard Dawkins, možno, že ste počuli o nových ateistoch, o God Delusion, alebo Boží blúd, my sme to preložili, veľmi jasne definuje vieru, že
Viera je presvedčenie bez dôkazov. Svoje knihy na tomto založil už v tej prvej knihe, ktorú napísal niekedy v 70. rokoch, Sebecký gén, tam už definoval vieru, akože to je presvedčenie, slepá dôvera v neprítomnosti dôkazov. Teraz sa pýtame, je to tak? No, v Biblii vidíme Abraháma, ktorému Boh povedal, vezmi svojho syna, svojho milovaného syna a obetuj ho. Chce Boh ľudské obete? No nie, veď to je to, čo je Bohu mimoriadne odporné, ale je to príšerné, aby niekto ľudí obetoval Bohu. Ale Abraham mal rozkaz a tam nečítame, že Boh mu to trikrát vysvetlil, vieš čo, tak to je len akože. To naozaj nebude. A nás môže desiť tá cesta, a keď sa ho syn pýta, vieš čo, ocko? Ja vidím, že máš drevo a máš, ja, čím zapaľoval, ja, všetko máš, ale... A kde je zvieratko? A čo to? Muselo mu srdce trhať, otcovi. Koľko rokov čakal na toho syna? A teraz mu vraví, že a kde je to zvieratko? A synček bol asi, neviem, 12 alebo koľko ročný, zlatý chlapček. Otec každého syna miluje, takže určite bol zlatý pre ňom. Ale Abraham išiel. No tak určite, že toto je viera, ktorá ide proti čomu? Rozumu, normálnosti, morálke, definícii Boha, proti náboženstvu. Takže Dawkins, keby sme to veľmi chceli ťahať za vlasy, tak niekde má akúsi pravdu. No ale to, že Abraham predtým mal 1000 dôkazov toho, že kto je Boh a že Boh je láska a že nechce blbosti a že sa dá na ňo spoľahnúť a že on presne vie. Nová zmluva konštatuje, že Abraham veril, že Boh skriesí toho jeho syna z mŕtvych. Takže my tam nemáme napísané, čo Abraham, čo sa dialo v jeho mysli, možno, že by to bolo veľmi zaujímavé. Možno sa ho spýtate, keď ho stretnete, keď sa dostanete do večnosti. Ja neviem, či sa budeme rozprávať o tom, čo tu bolo, ale Abrahama by sme sa spýtali, čo sa v ňom dialo, keď išiel obetovať Izáka. Súhlas ide? No bude veľmi zaujímavé. Ja som, môžem povedať, že som na to zvedavý. Či potom budem na to zvedavý? To som si nie celkom istý. No, ale teraz som zvedavý. Takže Dawkins má takúto definíciu viery a na tom založil svoje knihy a svoj nový ateizmus, ako to sa dneska nazýva. No ale ak je viera len o tom, že niekto mi niečo povie a nemám žiadne dôkazy, tak Biblia je úplne inde. Takže to je zneužitie istého faktu o viere, keď Boh žiada, aby sme mu dôverovali aj tam, kde už to nevieme zdôvodniť, ale je to založené na tom, že ho dobre poznáme a nie na tom, že nás niekto oblbol a hoci čo nám nabulíkal. No, viera sa dá chápať ako náboženstvo, alebo spiritualita, svetonázor, krédo, konfesia, denominácia. Niekedy sa definuje, že to viera je morálka alebo životný štýl. A to všetko sa dá povedať, že aj v Biblii je určite, že viera je aj vierovyznanie. Viera je nejaký systém právd, alebo ak chcete, dogiem. Dneska slovo dogma nie je príjemné u všetkých ľudí. Ale dogma znamená zjavená pravda, ktorú Boh nám dal a ktorú by sme z fyziky, z biológie alebo z čoho nevedeli vyčítať nikdy. Ak Boh niečo povedal, tak je to pravda a tá pravda je nemeniteľná, aj keď naše chápanie je nedokonalé. No a toto voláme dogma. Nepríjemné slovo pre moderného človeka, ale kvôli tomu sa ho nevzdáme. V našich kruhoch sa niekedy viera prezentuje ako semienko horčice. A viera znamená, že vieš dosiahnuť od Boha nejaký zázrak. A to je jasne založené pre vás Matúš 17:20. Keby ste mali vieru ako horčičné zrnko,
Tak, poviete, hej, a vrch sa premiesne, alebo niečo. Je to pravda, že viera robí zázraky? Amen, robí. No ale kto nerobí zázraky, nemá vieru? Môžeme povedať, že ak dnes som neurobil zázrak, alebo Boh cez mňa neurobil zázrak, cez moju vieru, dnes nemá vieru? No, asi nie. A mnohí kresťania sa veľmi cítia ubití, keď vidia ľudí, ktorí majú dar na rôzne, také by som povedal, divotvorné veci, či už uzdravenia, alebo také duchovné dary, a prezentujú to ako, že toto je viera. A ak to nemáš, tak si nie je celkom kvalitný kresťan. Bardzo sme mali viac uzdravení a viac darov, ale musíme dať pozor, aby sme to nedali na túto stranu, že tu je len viera. No a mohli by sme možno pokračovať, ale tu som menoval, alebo možno, že nie všetky, možno, že by ste si spomenuli na ďalšie, ale toto nie je to najdôležitejšie, čo ja chcem hovoriť. Len som chcel pomenovať, že možno niekto z nás, niekto z vás má sklon dať dôraz pri svojej viere, keď robíte takú sebakontrolku, keď si skúšate tep, alebo teplotu, alebo meriate tlak, alebo niečo takého, či tá vitálna funkcia je v poriadku. Tak možno, že sa pýtate, robím zázraky? Alebo aké je moje presvedčenie? Alebo viem robiť niečo bez toho, aby som mal na to dôkazy? Alebo ja neviem, proste niekde inde. A ja dnes by som chcel ukázať, že viera, jej základ, úplná podstata je v tom, že počúvam Boží hlas. Viera je spočúvanie. A to nie len, že včera, predvčerom, pred 10, 20 alebo neviem koľkými rokmi som to počul a dnes to viem. Viera spočúvania znamená, že ten hlas vo mne znovu a znovu znie. Pretože Boh je živý Boh. Amen. A on aj teraz hovorí. A keď ja verím, tak v tej chvíli ho počúvam. Je veľmi nebezpečné zadefinovať si počúvanie tak, že ja som to pred, neviem, kedy počul evanjelium, uveril a teraz som sám a so svojím názorom. No ale medzi tým som sa všetko dozvedel, čo už bolo proti tomu, alebo to spochybnilo, alebo to nejakým spôsobom rozvilo. A keby som porovnal to, čo som uveril vtedy a čo teraz v skutočnosti verím, možno, že by som prišiel k niečomu, čo by bolo hodne vyšedivelé, alebo vyblednuté, alebo deformované, alebo nejaké. Hej. Ako keď si pozrite moju fotku, keď som mal prvú fotku na občiansky preukaz, a teraz, pravdepodobne by ste sa šúľali od smiechu. Už ste to videli niekedy? Keď vidíte po 20, 30, 40 rokov niekoho, ako vyzeral taký. A teraz? No. Niekedy to tak vyzeral s našou vierou. Vtedy? A teraz, no, je ten rozvoj z toho, že sme počúvali Boha a teraz ho počúvame, alebo je to niečo, že sme to dostali a potom sme to modelovali, ako tak upasili. A vyrobili sme z toho nejakú, ak nie ste sochári, tak to vyzerá dosť divne. To je vážne. Takže počúvanie znamená, že potrebujem vedieť, že Boh hovorí, a čo hovorí, a keď ja verím evanjeliu a verím Božiemu slovu, verím Bibliu, tak v tom slove, ktoré čítam, o ktorom rozmýšľam, ktoré vyznávam, zároveň počujem Boží hlas. Že to je riskantné? Áno, je to riskantné. Je mnoho ľudí, z ktorých môžete byť veľmi nešťastní, lebo neustále hovoria o tom, ako Pán povedal, ale keď sa pozriete na to podľa Biblie, čo je norma, tak ak to Pán povedal, tak buď ja nerozumiem písmu, alebo je to nejaký divný Pán. Asi ste všetci už zažili také veci. Takže ja nechcem tu zvestovať takéto evanjelium, alebo takéto vyučovanie, že namiesto čítania písma máme počúvať nejaké hlasy. Ale Boh, keď dopísal Bibliu, prepáčte, že som to tak
trošku silne povedal, to nechal dopísať Bibliu, nestratil hlas, ani neprestal hovoriť. Také autoritatívne slovo, ako je v písme, už nepočujeme dnes. To je veľmi dôležité. Nikto nemôže mať apoštolské a prorocké slovo. Cirkev stojí na základe apoštolov a prorokov. A apoštolov je uzavretý počet, sú v písme, a ak sú aj dneska nejakí proroci, nemajú takúto autoritu ako v písme, tak aby bolo jasné. Ale to neznamená, že Boh mlčí a že keď čítam Bibliu, alebo keď sa modlím, alebo keď počúvam evanjelium, alebo veriacich, alebo ja neviem, možno, že počúvate, čítate niečo úplne iné, že Boh tam nehovorí. A toto čakanie na ten hlas je nesmierne dôležité, aby som sa necítil sám. Sám so svojou knihou, sám so svojím rozumom, sám so svojou cirkvou, sám so svojou rodinou, sám so svojím problémom. Keď veríš, nie si sám, počuješ hlas. Nie si arogantný, pretože to, že ja vyznávam vieru, ja vám nezvestujem svoje názory. Ak sú to moje názory, tak ma treba odkopnúť sa ďalto, pretože takých názorov je dosť. Ja predpokladám, že počujete Boží hlas. Že ja ho počujem a že vy ho počujete. A tam, kde nie je Boží hlas, tak to musíme vytriediť a vyhodiť. Počúvanie treba teda kontrolovať a Boží hlas treba kontrolovať. Ak je to Boží hlas, tak ho už nemusíme kontrolovať. Ale či je to Boží hlas, musíme kontrolovať. Či je to Boží hlas. Na svete je mnoho rôznych hlasov a písmo nám hovorí o učeniach démonov. Čo myslíte, kde sa nachádzajú učenia démonov? Niekde na Sumatre, alebo, ja neviem, Atlantiku. Učenia démonov sú aj medzi nami, alebo ak chcete, za dverami. A preto to musíme kontrolovať, či je to Boží hlas. Žiaľ, ľudia sa príliš sústredili na to, že kontrola Božieho hlasu, alebo Božieho slova, sa kontrolovala tým, či sedí s nejakým, povedzme, s astronómiou. Biblia hovorí niečo o stvorení, o tom, ako vznikol svet. Nám sa nezdá, že je to tak. Lebo astronómia prišla s nejakými inými názormi. Lenže Biblia nehovorí o tom, že Boží dôkaz je v tom, že poznáme nebo. Ale v tom, že nám ukazuje seba, nás. Že nám Boh dáva poznať nás. Takže mohli by sme to trošku tak zarímovať. Istota poznania, že Boh hovorí, nie je v poznaní neba, ale v poznaní seba. A ak budete mať čas a vás to zaujíma, čo predpokladám, tak porovnajte si Žalm 19 a Žalm 139. Žalm 19 začína: nebesia rozprávajú o sláve Boha, obloha hlása dielo jeho rúk. Žalm 139. Ku koncu, ale aj na začiatku je: preskúmal si ma, ale ku koncu: preskúmaj ma, Bože, poznaj moje srdce, skúmaj ma, všímaj si moje cesty. Pozri, či nejdem blúdnou cestou, veď ma po ceste večnosti. Ak si myslím, že Boha spoznám v tom, že budem porovnávať fyzikálne a astronomické fakty s tým, čo je v Biblii, áno, dojdem veľa zaujímavým a pravdivým veciam, a ja nie som proti apologetike, ani si nemyslím, že to je zbytočná práca. Ale kým Boh ti nezjaví teba, tak nemáš istotu. Fyzika sa nestále mení. Ale Boh nám dokazuje, že je to pravda tým, že nám zjavuje naše vnútro. 2. Timoteovi 2.19. Pevný Boží základ stojí a má túto pečať: Pán pozná svojich. Nie, že ja poznám Pána. Samozrejme, že to platí. Pán pozná svojich. 1. Korintianom 8.3. Ak niekto miluje Boha, toho Boh pozná. Mne sa veľmi páči Galatianom 4.9. Tam je, ako keby apoštol sa opravil. A niekedy veľmi veľa sa odhalí o človeku, keď sa rýchlo opravil. Keď niečo povie a potom sa rýchlo opraví. Všimli ste si to? Tam niekedy niečo prebleskne. A tu sa apoštol opravuje. Píše Galatian: teraz, keď ste spoznali Boha, alebo radšej, keď Boh pozná vás.
Je to pravda, že Galatiania poznali Boha? Áno, v Evanjeliu ho poznali. Ale oveľa dôležitejšia podstata Evanjelia je nie to, že ja viem o Bohu, ale že viem, že Boh vie o mne. Trošku zložite, že? Viem, že Boh vie o mne a viem, že ma dokonale pozná a zjavil mi to. A keď viem, ako ma prehliadol, tak viem, že to je pravda. Lebo to, čo o sebe viem, mi Boh povedal. Niekedy Satan takto dostane ľudí, že sa idú k nejakej veštici alebo nejakému, ako to nazvať. A keď im vyrozpráva minulosť, naozaj nejakým nadprirodzeným spôsobom, tak mnohé ľudia sú z toho úplne paf a zrazu sa obrátia, ale nie k Bohu, ale k nejakému takémuto podvodu. To má na nás obrovský vplyv. Ak niekto mi vie moje tajnosti vyrozprávať, tak zrazu viem, že tam sa niečo deje. A toto je podstata pravdy, nie je poznanie neba, ale poznanie seba. Tým začína Boží hlas, že mi zjaví môj hriech. Že mi zjaví moje postavenie pred Bohom. Že viem, čo si Boh o mne myslí a viem, čo znamená byť spravodlivý cez Pána Ježiša Krista. To je základ poznania Božieho hlasu. Táto istota, tá je neotrasiteľná. Keď veríš, nie si sám. Že vieš, že Boh ťa pozná. A toto vedomie, že ma pozná, to je dôležitejšie ako to, že ja poznám Boha. Samozrejme, že v tom je to, že poznám Boha, ako Galatianom hovorí. Keď ste poznali Boha, alebo radšej, keď Boh poznal vás. Dobre si všimni, že to opravenie, to je veľmi, veľmi zaujímavé. Za počúvanie Božieho hlasu začína tým, že mňa nejakým spôsobom odhalí, preskúma, som ako otvorená kniha a zároveň v tom drastickom fakte, že sa všetko o mne vie, je prejav Božej lásky. Ale ja ťa mám rád. A ja to chcem zmeniť. A ja to viem zmeniť. Ja to viem očistiť. Ja viem z teba urobiť človeka, akého som ťa naplánoval. To je základ viery. Áno, svetonázor je dobrý a dôležitý. Robenie zázrakov je dôležité. Ale Ježiš niekomu povie, a dúfam, že nikomu z nás, keď povedia, či sme zázraky nerobili, ale démonov nevyháňali, nikdy som vás nepoznal. Tam musela byť evidentná viera, lebo Ježiš nespochybnil to, že robili tie zázraky a vyháňali démonov. Ale povedia, som vás nepoznal. Prečo? Lebo poznanie je o tom, že odhalí moje srdce. Že odhalí tú špinu, tie moje plány, to, čo ma naozaj zaujímalo a čo som robil a kam som išiel a zmení to. Boží hlas, no dobre, ale teraz ako k tomu, ak to som nikdy nepočul, čo mám robiť. Písmo veľmi jasne hovorí, že Boží hlas si nemôžeme vymyslieť a že na to musíme čakať. Voľa, keď vyšla taká kniha, možno, že to niektorí máte, je to v dosť takej starej češtine a musím sa úprimne priznať, že sa mi to veľmi ťažko čítalo, ak som to vôbec dokázal čítať. Očakávanie na Boha. Možno, že to niektorí máte. A tam Andrew Murray, to je z konca 19. storočia autor, rozoberá, čo to znamená čakať na Boha. To neznamená čakať, sedieť a pasivita. Čakať na Boha znamená túžiť po Bohu, predpokladať, že On sa ozve, ozve sa svojim hlasom, ozve sa svojim činom, ozve sa nejakým spôsobom, ktorý si On zvolí a nie ja mu to predpíšem. Toto je mimoriadne ťažké aj pre veriacich ľudí. Nepredpisovať Bohu, čo má robiť. Čakať na to, že On rozhodne. Tá príprava na to, aby sme to mohli dosiahnuť, samozrejme nejaká príprava musí byť, lebo zase Satan rád hojda hojdačku, to ja často hovorím, a keď ťa nedokáže presvedčiť, že máš čakať, tak ťa presvedčí, že máš byť aktivista. Takže niekto je úplne pasívny vo viere, niekto je totálne aktívny. Myslím si, že veľmi pekne to zhrňuje jeden prípad v 2. Mojžišovej 14, tá kapitola 14 a 15 verš. To sa dobre pamätá, nie? 2. Mojžišova 14. Tam
Izraelci stoja pred morom a za nimi sú Egypťania, vojsko, idú ich zabiť a pred nimi more. Tak čo teraz? Oni kričia, Mojžiš kričí k Hospodinovi. A Boh hovorí Mojžišovi, už na mňa nekrič. Hospodin bude bojovať za vás, vy budete mlčať. Jeden preklad hovorí, budete sa diviť. Samozrejme, mlčať a diviť. Čo voláš ku mne? Rozkáž Izraelcom, aby sa pohli. Všimnite si, ako je tam spojené. Vy budete mlčať, ale pohyb, ideme. Na jednej strane čakať, čo Boh urobí, ale to neznamená, sadneme si a Boh nás odnesie. To je obrovské umenie skutočnej viery, vedieť, kde čakám na Boha a kde som aktívny. Ja si nemyslím o sebe, že som toto zvládol. Nech nám je Pán Boh aj mne milostivý. Čakať a byť aktívny. Peter hovorí, že keď chceme Božie slovo, on tam hovorí o mlieku. Pamätajte si to s vami tak. Ako teraz narodené detičky, buďte žiadosti, alebo túžte po mlieku. Mamičky, čo máte novorodeniatka, už to cická. Odložte všetku zlobu, každú lesť, pokrytectvo, závisť, ohováranie. Ako novonarodené deti túžte po nefalšovanom duchovnom mlieku. Ale čo najskôr? Zloba, lesť, pokrytectvo, závisť, ohováranie. Komu to píše? Kresťanom? Ale ty sú ospravedlnení. Sú? Sú ospravedlnení. Ďaká Bohu. Tak kde je zloba, lesť, pokrytectvo, závisť? Odkiaľ? My radšej o tom nehovoríme. Ne? My sme ospravedlnení. Áno, ďaká Bohu, že si ospravedlnení. Ale ak ťa naštve sused, alebo veriaci, alebo niekto ti nepoďakuje, alebo nepotrasie ruku, alebo ja neviem, nezaplatí, koľko si chcel. Ja by som sa netváril, že ma nikdy nič nenaštve. Ale ja chcem Boha počuť, nemôžem ho počúvať naštvatý. Alebo s pretvárkou. Nie? So závisťou. Máš lepší dom? Máš lepší plat? Máš lepšie deti? Máš lepšie auto? Nechytá vás nikdy závisť? Ospravedlnení kresťania? Vám to ani napadne. No dobre, ale ak ja závidím a nejdem to zložiť, tak Boží hlas bude ako voľa, kedy vy starší viete, ako slobodnú jorku sme počúvali. Pamätáte si na rušičky? Kto si pamätá? Radio Luxemburg, hej? Či to nerušili? Nepočúvali ste, dobrý ste. Boží hlas znamená, že znie v tej chvíli, keď Boh hovorí, ale ja ho musím počúvať tak, že zložím to, čo prekáža, čo ruší Boží hlas. A to, že nie som sám, že počujem Boží hlas, to je vitálna definícia viery. Chápanie viery, ako som povedal, je rôzne a tie iné chápania sú pravdivé. Otázka je, čo je v centre. Čo je úplne podstatné. Viera, ktorú nám písmo takto opisuje, ktorá zabezpečuje, že nie som sám, je spoločenstvo Svätého Ducha. Pán Ježiš povedal, že pošle parakléta, niekedy sa to prekladá ako tešiteľ, niekto to prekladá ako advokát, ako niekto, tak to slovo parakletos, hovorí, že niekto je pozvaný k môjmu Bohu. Tá predstava, možno, že ste to už x-krát počuli, ale predsa len to poviem, predstava je, že niekto je na súde, má sa brániť. Ale brániť sa predpokladá znalosť paragrafov, čistý rozum, schopnosť argumentovať, proste nie je ľahké na súde argumentovať vo svoj prospech. Parakletos bol
človek v gréckej tej predstave, tej kultúre, ktorý vás chránil, bránil. S ním ste diskutovali, on vás povzbudil k tomu, aby ste dôverovali, že sa o to postará, a on potom za vás vyjednal. Nie si sám, keď máš vieru, vieš, že tam je bytosť. Samozrejme, že znovu treba opakovať, Satan rád zahrá nejakú dobrú bytosť, aby vás oklamal. Takže musíte vedieť, čím kontrolovať všelijaké hlasy. Zvlášť ľudia, ktorí majú sklon k tomuto. Sú ľudia, ktorí majú veľký problém s tým, aby mali predstavu, že v tom neviditeľnom svete niekto niečo naozaj existuje a niečo hovorí. Ale sú ľudia, ktorí v podstate s týmto žijú a všetko okolo seba vidia ako živé. Jednému aj druhému typu, ak chcem povedať, spirituality, je veľmi ťažké si predstaviť, že takto niekto môže žiť. Ale pre kresťana je veľmi dôležité, aby sme sa naučili vnímať prítomnosť Svätého Ducha, parakléta, ktorý mi sprítomňuje, hovorí Boží hlas. A potom je jasne napísané Rimanom v 8. kapitole, kde 8.16 je to. Ten duch s veľkým D spolu s našim duchom s malým D dosvedčuje, že sme Božie deti. Toto nie je názor. Ak to je len názor, no tak ja sa môžem mýliť. Som si vymyslel, že som Božie dieťa. Že som si to nejako, aby som si nejako psychicky, psychologicky pomohol, no tak som si nahovoril. A viete, ako keď vás psychológ alebo psychiatr niekde položí na gauč, teraz vám začne hovoriť nejaký príbeh o tom, ako ste cez tunel prišli na nejaké pobrežie, nádherné, tam je ako Havaj, a vy sa teraz poprechádzate. Je to približne taký zážitok, ako keď pozeráte nejaký film, ktorý je veľmi príjemný, vás poteší. No. Čo zmenil? No uvoľnil vás. Ja, možno, že to má veľký význam pre, ak sa idete zblázniť, no tak ste sa uvoľnili. Ale toto nie je práca Božia. Práca Božia je nie len, že vám dá zabudnúť, ale problémy zostávajú. Božia práca je, že odstráni problémy a vaše uvoľnenie možno nie je až také intenzívne, ale problémy sú mimo. A to je oveľa dôležitejšie ako len to, že sme zabudli, že sme si dali nejakú drogu. Teraz nemyslím fyzickú, chemickú drogu, ale drogu psychologickú. Sám duch spolu s našim duchom dosvedčuje, že sme Boží deti. Sú tam dvaja. A vedomie, že nie som sám, je tu veľmi dôležité, je tu centrálneho významu. Rimanom 5.5 apoštol tiež hovorí o tom, že máme nádej a potom hovorí, Božia láska je rozliatá v našich srdciach skrze Svätého Ducha, ktorého sme dostali. To, že vieš, že ťa Boh miluje a to, že ty miluješ Boha, musíš vedieť, že to nie je tvoje dielo. Snažiť sa vyprodukovať v sebe lásku je asi ako v tom slovenskom pásla kone na betóne. Na betóne asi nenapasiete kone ani nič. A to je isté ako, to je to isté ako hľadať vo svojom srdci lásku k Bohu. Ešte nebol človek, ktorý živého Boha miloval, bez toho, aby Boh tú lásku do jeho srdca nevložil skrze Svätého Ducha. To jednoducho nejde. Lebo my sme zbúrenci, my sme ľudia, ktorí sa boja Boha, ak vôbec veria, pretože Boh je pre nás nebezpečný. Neexistuje nebezpečnejšia bytosť pre hriešnika, ako je Boh. Boh sudca. Milovať ho? O, to sa veľa vecí musí zmeniť. Ak ja tohto sudcu, ktorý mi hrozí večným zatratením, ak ja ho mám milovať, tak niečo sa radikálne musí zmeniť. Súhlasíte? Niečo sa veľmi, veľmi, veľmi hlboko musí zmeniť. Ja som počul kresťanov, dlhoročných kresťanov, ktorí sa sťažovali, nemám lásku. Nemám lásku k Bohu.
ak ťa presvedčil niekto, už ti kázanie nejaké smiešné, alebo Satan, alebo ja neviem, nejaká knižka, že sa máš snažiť nájsť v sebe lásku, no tak pasieš kone na betóne, prepáčte za trapný výrok, ale vyjadruje to, že proste ideš tam, kde nie je život. Jedine Duch Svätý to môže robiť. Viera znamená, že vo mne sa niečo udialo, čo je mi nad slnko jasnejšie, že v tejto psychike, v tomto srdci, v tomto človeku sa to nemohlo skrsnúť ani náhodou. A že ak to tam je, tak je to od Boha. A súhlasí to s písmom. Takže je tu veľmi jasná kontrolka, či to je alebo nie je od Boha. Počúvanie ešte má jeden veľmi dobrý rozmer, zvlášť pre ľudí, ktorí sa snažia viesť svojich blízkych k Pánovi. Pretože niekedy sa nám zdá, že sme odkázaní ako keby sami na seba v tom, že dobre, ja som uveril, no ale čo s mojou rodinou? Čo s mojimi bratmi, sestrami, rodičmi, alebo možno deti? Proste, čo s nimi? Písmo nám hovorí, že Boh dosvedčuje, že nie si sám, keď hovoríš. Keď vyznávaš Pána Ježiša, tak Duch Boží dosvedčuje tvoje slovo. Ján 15:26, keď príde tešiteľ, parakletos, o ktorom sme hovorili, ktorého vám ja pošlem, Duch pravdy, ten o mne vydá svedectvo. Ten vydá svedectvo. A Hebrejom 2:4, tam je veľmi pekne napísané o tom, že Boh dosvedčoval pri tom, keď apoštolovia a vôbec prví kresťania svedčili, keď hovorili o Pánovi, Duch dosvedčoval slovo. Boh dosvedčoval. Toto dosvedčovanie potrebujeme počuť, potrebujeme vnímať. To už nie je priamo, že nám hovorí, ale ja potrebujem vidieť, keď hovorím Božie slovo, či komunikujem Božie slovo. Môžete komunikovať Božie slovo, ale ľudia to nepočujú a bolo by lepšie, keby ste boli ticho. Niekedy. Keď ste všetko povedali, niekedy je treba byť ticho. A preto je veľmi dôležité, aby viera z počúvania bola nielen v tom, že ja počujem Boží hlas a že mám spoločenstvo, ale že aj vnímam, keď niekomu hovorím Božie slovo, alebo robím Božiu prácu, či Boh dosvedčuje. On tam hovorí o tom, že dosvedčoval zázrakmi a divmi. Párs by to bolo, že keď sa káže evanjelium, tak sa niečo deje. Toto je pre kazateľa najkrajšie overenie. Keď nehovoríte o uzdravovaní a niekto je počas vášho evanjelizovania uzdravený. Si myslím, že to je najbiblickejší spôsob, akým sa má uzdravovanie diať. To sa niekedy deje. Kážete evanjelium, Boh dosvedčí, že to je pravda tým, že niekoho z poslucháčov uzdraví, a vôbec si o tom nehovoril. Boh dosvedčuje, a toto je nie počúvanie, ale je to pozorovanie toho, čo Boh robí. Takže chceme si skontrolovať vieru, jej vitálne funkcie, nie tie okrajové, ale to, čo je podstatné. Podstatné pre vieru je, že nie si sám. Že počúvaš Boží hlas. Nie počul si v minulosti, počúvaš ho priebežne. Aj v tej chvíli, keď potrebuješ niečo robiť, dosiahnuť, alebo sa cítiš sám ohrozený, v tej chvíli môžeš počúvať Boží hlas, ako znie. Ten hlas môže byť veľmi hlasný a môže byť veľmi tichý. Môžete si porovnať 29. žalm, kde je o Božom hlase, ktorý je veľkolepý, mohutný, zahrmel Boh veleby, metá blesky ohnivé. 29. žalm, hlas Hospodinov. Alebo 1. kráľov 19, kde Eliáš išiel k tej jaskyni na vrchu hore a tam prechádzal Hospodin, pred Hospodinom išiel vietor, veľký prudký, ktorý trhá vrchy a láme skaly. Ale Hospodin nebol vo vetre. Po vetre zemetrasenie, ale Hospodin nebol v zemetrasení. Po zemetrasení oheň, ale Hospodin nebol v ohni. Po ohni tichý, lahodný šum. Krásne, tichý, lahodný šum.
Keď to Eliáš počul, zahalil si tvár plášťom, vyšiel, zastal pri vchode do jaskyne a v tom prehovoril k nemu hlas a pýtal sa, čo tu robíš, Eliáš? Neviem, čo by ste chceli, 29. žal alebo Eliášovu skúsenosť. Mne sa zdá, že tí, ktorí chcú, aby Boh bol ticho, tak pre tých zahrní. A tí, ktorí vyradi burácali, ako Eliáš bol taký burácajúci prorok, nie? Ak poznáte jeho príbeh, tak viete. Tak Eliáš musel pochopiť, že on burácal, ale Boh je nie len v tom burácaní, ale aj v tichom. Ako je to preložené? Lahodný šum, nádher, lahodný šum. Ten prekladateľ si zaslúži pochvalu. A hlas Hospodinov, o tom je viera. Viera je z počúvania. V tom, že mám živý kontakt a že v tej chvíli, keď verím, sa niečo živého deje. Je nejaká transakcia medzi Bohom a mnou. Medzi Božím duchom a môjim duchom sa niečo deje. Sme dvaja. Najmenej dvaja. A niekto to už dávno povedal, asi ste to x-krát počuli. Ak ja a Boh sme spolu, sme väčšina. Súhlasíte? To je pekné, nie? Ja a Boh sme vždy väčšina. Zvlášť proti lži. Takže, ako zvyknem, tri vety na záver. Viera vzniká, keď počúva Boží hlas. Viera existuje a prežíva v spoločenstve Svätého Ducha. Viera rastie, keď pozoruje pôsobenie Božieho slova. Pane, ďakujeme ti za dar viery. Je to úžasný, nádherný dar, ktorý nám dáva spoločenstvo s tebou a existenciu a istotu, že neobľúbujeme ani seba, ani iných. Nech tvoja pravda a viera rastie v mojom srdci aj v srdci každého z nás. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.